strane. Zaťukaj jej prstom na druhú stranu. Jessie. Biologická práčka. No vidíš, to mama nemusí prať. Ale to je práčka. No, máme video. A tam cíti stále to My ušetríme na prachu, na pranie. Máme túto pračku. To keď ty ješ pri jedle a niečo ti náhodou padne kúsok do že to sa nemôže stratiť. To je konečná. A keď už misku zje, tak ešte hodinu olizuje. Ešte kachutí? Aha, ešte sa aj natáča. Ona je strašne exhibicionista. Ona sa rada fotí. No, a keď vidíš, že mu natáčaš, tak ešte vyššie pozuje. Je to štigli, čo? To už je vypraté. Krátky krk má. Jessie, chutilo? No mala si aj ty koláčik, už ma sa ti. Aspoň ako vieš, ako chodí z McDonaldu koláč. No, tak vidíš to. Ktorý kastuje. To sme ešte neskončili. Ešte hodinu budem pokračovať, to bolo len prvé kolo. Taký neuschnelá Lenka. To bol len prvý zrýchlený program, to ešte bude veľmi. Toto je len predpieranie. Nelinka, čo to máš za sestričku malú? Neli, pravda. Mladšiu sestru, nevlastnú. Nevlastná mladšia sestra.